Terchovej sa konali už po 36. krát cyrilometodské dni. Práve Terchová začala ako prvá po páde totalitného režimu sláviť dni k úcte svätých Cyrila a Metoda. Sú to naši nebeskí ochrancovia a aj v mojom živote osobne, lebo tým, že všetky ťažkosti vedeli zvládať práve skrze vieru a skrze osobný život s Ježišom. A toto je dôležité. My v dnešnej dobe sa nachádzame v podobnom svete, ako v dobe, keď tu prišli títo vierozvescovia, že viera bola dosť neznáma tomuto národu. Nie, že by dneska bola nejakým spôsobom znemožňovaná poznanie tejto viery, ale to, čo v našich srdciach, v ľuďoch je momentálne, môžeme to nazvať ľahostajnosť, alebo chlad, alebo utlmenie viery prostredníctvom nejakého hedonistického spôsobu života. Práve sviatok svätého Cyrila a Metoda má ľuďom pripomenúť to, kvôli čomu prišli, teda odovzdať vieru a vzdelanosť Slovanom. V rámci programu sa v Terchovej konali prednášky a výstavy. Tento rok si veriaci pripomenuli pôsobenie horlivého kňaza Juraja Čajzela. Na vrchu Oravcovej sa konala krížová cesta, ako aj slávnostná bohoslúžba. Na vrchu bolo aj posvetenie nového kríža žilinským biskupom Tomášom Galisom. Pri príležitosti 50 rokov účinkovania verbistov v Terchovej bol posvetený pred kostolom pamätník. Pre deti bolo pripravené bábkové divadlo a pre dospelých vystúpenia dychovky a folkloristov. Slávnosti ukončil galakoncert v kostole. Bol to slávnostný galakoncert, na ktorom účinkoval Slovenský komorný orchester s dirigentom Evaldom Danelom, Jiří Pavlica a Hradišťan, a k tomu samozrejme sa pripojili terchovský ľud od tých najmenších až po tých najstarších. Radost velká. No a ještě když v závěru k nám přišel sbor z Terchovej, no tak to už nic lepšího nemohlo být. A dokonce se naučili jednu naši písničku, Poděkování. No tak to je velká radost. Velký silný zážitek. Děkujeme.